Ja pracujem v turistickom centre pod Orvojom a v nasledujúcich minútach vám porozprávam niečo o našom Orvoji a tiež sa dozviete, čo všetko zaujímavé ukazujú astronomické hodiny. Tak tí, čo ste za to môžete kľudne aj trošku bližšie, aby ste lepšie na tie hodiny videli. Tak momentálne sa nachádzame na rinku svätého Michala Archaniela. Svätý Michal Archaniel je patron a ochranca Starej Bystrice a je mu zasvetený aj náš kostol. A stojíme pred prvým slovenským Orvojom. Je to zároveň aj najväčšia drevená socha na Slovensku, ktorá predstavuje sediacu Pannu Máriu, patronku Slovenska. Keď sa na celú konštrukciu orloja pozriete, tak môžete vidieť, že hore ako je zvonica, to je ako keby hlava a vlasy, po bokoch sú ramená a späť je prsia. A ten drevený šíndel predstavuje ako keby plášť, pod ktorým ochránuje slovenský ľud. A tento slovenský ľud je vyjadrený v 6 bronzových sochách, ktoré sú umiestnené vo výklenkoch orloja. Z najstaršieho obdobia tam môžete vidieť ľavo hore knieža Divina, po pravej strane je to král Svetopluk, pod nimi sú kodifikátory slovenského jazyka, ľavo dole Anton Vedelák, na pravej strane Ľudovít Štúr a v tých krajných výklenkoch sú významní politici z 20. storočia. Naľavo je to Milan Rastislav Štefánik a napravo Andrej Hlinka. Hore po zvonici sú dva zvony. Jeden zvon odbíja čas a ten druhý, keď sa rozozvučí, ten dotvára zvukovú kulisu počas promenády 7 slovenských svetcov. Sú to svetci, ktorých osud bol nejak spojený so Slovenskom, ako svätý Cyril a Metod, svätý Andrej Smorak, svätý Beňadík, svätý Bystrík, svätý Gorazd a svätý Vojtech. A promenáda týchto svetcov sa dá pozrieť každú celú hodinu, od rána od 8. do večera do 10. Ale takouto najzaujímavejšou časťou celého orloja, bez čoho orloj nemôže byť orlojom, sú veľké astronomické hodiny. Tieto hodiny sa nazývajú Astrolab a boli zhotovené v Prahe. Dôležité je, že všetky astronomické údaje boli navrhnuté špeciálne pre zemepisnú polohu Starej Bystrice. Čiže to nie je len kopia iného orloja. Keď si všimnete, tak hore nad astrolabom je taká zlatá šípka. Tá nám ukazuje presný dátum na šedej kalendárnej doske, čiže môžeme vidieť, že dnes máme 1. augusta. Tie najdlhšie čary predstavujú deň v mesiaci. A celkovo sa tam nachádza 366 dní.